Bol Dobšinský, Svenčí gazda, zvieracej reči vedomí. Čítaj Vaneli. Kde bolo, tam bolo, žil raz v jednej dedine dobrák Svenčí gazda. Raz k nemu zablúdili na noc dvaja unavení pútnici. Svenčí gazda ich prijal, ako druhých pocestných prijímal a opatril, ako sa svečalo. Ráno pri odchode sa ho spýtal jeden z pútnikov. No, svenčí gazda, dobre si nás opatril. Čože ti za to dáme? A čože by ste za to dali? Dobré slovo a viac nič, odpovedal svenčí gazda. No len si ty volá, čo zažiadaj, povedal prvý pútnik. A tu druhý pútnik pošepol Svenčimu do ucha. Pýtaj si slávu večnú Ech, čo by tam slamu večnú či jačmenú, či akú tam, tej mám i tak dosť, hovoril gazda, lebo nepočul dobre pútnikové slova. Ale keď už nechcete len tak darmo odísť, ja veľa nechcem. Iba ma naučte, čo to pes breše, kôň erdží, svinia kvičí, slovom, čo zvieratá medzi sebou hovoria. Ja som si na tom už dosť hlavu nalámal a nemôžem tomu stále porozumieť. A vy, keď ste už takí radodajní a múdri na všetko, i ste ma naučíte rozumieť zvieracej reči. Dobre, naučili ho, ale mu pohrozili, aby to nikomu neprezradil, ak mu je život milý. A on na to pristal. Vybral sa potom svenčí gazda na saláš aj so svojou ženou. On si sadol na konia a ona na žrebnú kobilu. On šiel po predku a kôň predbehol kobilu na hodnom kuse cesty. Tu kôň zaerdžal. Ponáhľaj sa rýchlejšie za mnou. ako kobila mu naspäť za Erdžala. Dobre ti je, keď si len samo druhý, ale mne je ťažko samo štvrtej. Svenči to rozumel a rád bol, čo mu tí dvaja prezradili, že jeho žena čaká dieťa, ako byla je žrebná. Prišli na salaš. Tu, ako sa ovce vrátili z paše a vohnali ich do košiara, prikrádal sa vlk z húšťavy, že skočí na ovce. Starý pes ho zaňuchal a začal brechať. Poď len poď, hneď ťa roztrhám. Štenia však zabrechalo. Príď si vlčok, príď po tučnú ovečku, budem aspoň košialiky oberať. I to Svenči rozumel a štenia zastrelil. Ako išli domov a starý pes s nimi, začne ho žena unúvať. Ty, svenči, povedže mi, prečo si zastrelil to štenia, veď iba čo zabrechalo. On doho nič, ale žena neprestala dopekať, až jej slúbil, že jej všetko povie doma. Starý pes hneď ovesil chvost a kľudskal ako oparený za nimi. Keď prišli domov, dali psovi žrať. Pes však nechcel, ale plakal, až mu do šaflíka padali slzy ako hrachy. Pribehol k nemu kohút. Dunčo, prečo nežerieš? Veci sa prebehol. Nechce sa mi, odpovedal Dunčo. Nuž, ale prečo by sa ti nechcelo? Pozri len, aké masné pomie a aké dobré kúsky od obeda po nich plávajú. Vyberal si kohút po jednom. Ale rozžialený Dunajík mu len vraví. Nechaj si to radšej na kar, keď si taký pahltný. Nuž, ale komu na kar? Neborákovi nášmu gazdovi. A ver, je mi ho aj ľúto, že tak nič po nič sa musí pominúť pomyslí si, on chce vyjaviť žene, že rozumie našej reči. Ale by bol blázon, povie Kohút. by si nevedel spraviť poriadok s jednou jazyčnicou zvedavou. Vedia ja ich mám na dvore aj desať, a keď mi jedna dá čo také zakrákorí, hneď ju dochytím a vyšticujem. Svenčí gazda to počul a Veružene nič neprezradil. A keď veľmi domrzala, pohrozil jej. Zbijem ťa, keď sa budeš vyzvedať na také veci, čo sa ti nepatrí vedieť. Žena hneď stíchla, odišla do komory a tam sa vyrumázgala. Nikdy viac ho vraj potom neunúvala. V tom však zakvičali malé prasce na dvore. Behali za matkou a vyvolávali. Kde si? Kde si? Svenčí gazda vybehol na dvor, čo sa to tam robí. V tom dobehla stará prasucha a prasata je začnú dohovárať. Čože si ty za mať, keď nám nedáš mlieka? A toľké časy, veď už tu pokapeme od hladu. Čužte, deti, zachrovce stará. Nič neviete. Rila som ja v sade a vylila som gazdový poklad, aby nás mal aj naďalej čím chovať, lebo gazdiná rozfrňadila už vyše polovice majetku. Svenči sa iba za nos chytil, že veru stará svinia vie, kde a na čo rýpať. Išiel do sadu, poklad si zobral a gazdoval opatrnejšie. Už sa na márnotratnú ženu nespoliehal. Žije a dosial rozumie, čo zvieratá medzi sebou hovoria, no ak by medzičasom predsa len zomrel, nuž iste poradil druhým mužom, aby sa dovtípili a urobili tak ako on. Nezverovali nejaké tajomstvo ženám, a spravovali majetok pevnou rukou. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.